Bože, na dobro, lebo som súžený, vytrhni ma z rúk mojich nepriateľov a prenasledovateľov. Pane, nech nie som zahanbený pred Teba si. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s nami. Je tu také ohromné ticho. Neviem, či je tu nejaké také napätie, či prežívate stres, chlapci, dievčatá, katechetky, veľné sestričky, isto idete ukázať, čo ste sa naučili dnes, čo ste sa naučili, ako ste sa pripravili na dnešnú skúšku, alebo tú olympiádu, alebo tie vedomosti, ktoré ste získali čítaním do kníh z Biblie, ale chcem vás pozvať, aby ste takto spoločne s radosťou slávili Eucharistiu, lebo sa všetko točí, celá Biblia sa točí okolo nášho nebeského Otca, ktorý poslal Ježiša Krista, ktorý isto sa tešil zo života. A viete, že Pán Ježiš v prvom rade má veľké a dobré srdce. A o to ide, keď čítame Bibliu, že by sme mali také srdce ako náš nebeský Otec, ako jeho jednorodný Syn Ježiš Kristus. Takže vítajte. Láskavý Bože, odpusť nám naše viny a pre svoju dobrotu vysoko nás nositeľ hriechu, do ktorých sme upadli pre svoju krehkosť. O to ťa prosíme skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým, Boh všetkým, veky vekov. Čítanie z knihy proroka. Niekedy do Nazareta, čo? Tak toto je jeden bod. Čo? Do Nazareta? Nie. Ale situácia je dobrá. Ale vstupuje kde? Ale kde vstupuje? Do Nazareta? No ale toto je zlé. Dobre, to je zlé, ale Čo má druhú časť? písaním spievajú Hosana. Čiže z dvoch bodov dostane jeden. Nie, lebo ale on má situácia. Ježiš vstupuje do Nazareta, zase, má tam spomenutý Ale Nazaret. že Nazaret má spomenúť. Ale Nazaret už sa... A potom ja som myslel, že keby napísali iba Hosana synovi Davidovi. Na krásnom treťom mieste sa umiestnila základná škola, cirkevná škola Dlhé nad Cirochou. Ktorá to je? Tretie miesto Dlhé nad Cirochou. Druhé miesto má cirkevná základná škola Bela nad Cirochou. Druhé miesto. Dobre, takže prvé miesto má cirkevná škola, cirkevná spojená škola Švermová. Naše okresové poradí je ten prostredný, Humenné. Odtiaľ je tu najviac základných škôl. Tretie miesto. Základná škola Ohradzany.
Ohradzaní, kde ste? Poďte medzi nás. Veľký aplauz. Tretie miesto je základná škola Ohradzaní. Druhé miesto základná škola SMP. Blahoželám srdečne. Takže to bolo druhé miesto a prvé miesto v okrese Humenné má cirkevná spojená škola svätých Cyrila a Metoda. Takže gratulujeme a presúvame sa na najzápadnejší okres Vranov nad Toprou. Prichádzame k prvým trom, čiže tretie miesto má základná škola Lučna. Druhé miesto má základná škola Bernoláková. Srdečne gratulujeme. A prvé miesto, musím sa priznať, že to bol aj môj tajný tip, keďže stále odovzdávali prvý zadávacie hárky, je základná škola Sídlisko 2. Posledné miesto, ktoré je zároveň prvým miestom, má cirkevné gymnázium svätého Františka z Asisi. Ale aby ste si nemysleli, že stačilo, že prišli, museli mať viac ako polovicu možne získaných bodov. A oni ju nielenže mali, ale keby sme porovnali aj všetky okresy, tak by obstali veľmi dobre. Takže najväčšiu účasť, najpočetnejšiu účasť má podľa očakávaní okres Humenné, kde sa na krásnom 5. mieste umiestnila stredná škola, odborná, technická z Humenného. 4. miesto má stredná odborná škola na Mierovej ulici. 3. miesto má stredná priemyselná škola chemická a potravinárska v Humennom. Poďte, 3. miesto, poďte si prebrať ceny.
mieste. Na krásnom druhom mieste sa umiestnila obchodná akadémia Humenne. Prvé miesto, chvíľka napätia. Cirkevná spojená škola svätých Cyrila a Metoda. Áno, pán kardinál Tomáš Kormánik zvýrazňuje to, že škola sa nachádza na území farnosti všetkých svätých. A samozrejme svätých kňazov, skutočne všetkých svätých. Takže presúvame sa na najvýchodnejší okres Nina, kde výsledky boli veľmi nerozhodné, ale po dlhom rozhodovaní vyhrala Cirkevná spojená škola v Snine. Iné miesta nevyšli. Ale treba povedať, že platí to, čo platilo pri Vranove. Museli mať viac ako polovicu možne získaných bodov a taktiež obstáli veľmi dobre v celkovom hodnotení stredných škôl. Takže všetky prvé miesta, všetci tí, ktorí ste sa ocitli na prvých miestach, potom vám vaši katecheti vysvetlia, že postupujete na diecézne kolo, biblické olympiády, miesto, čas, všetko sa vám ešte upreje. Veľká vďaka. Zároveň by som chcel poprosiť o také záverečné slovo, modlitbu a o jeho kňazské požehnanie. Dúfam, že ste sa tu dobre cítili. No a ako predseda Adále v odzovkách notár môžem s plnou mocou povedať, že všetky tie výsledky sú právoplatné. Takže to len pomimo. No a poprosíme vás, aby sme sa pomodlili na záver krátko. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätého. Ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždy na veky vekov. Pán s vami. I s duchom tvojim. Nech vás anjeli strážni chránia a sprevádzajú na vašich cestách celý život a nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Idite s radosťou domov. Amen.